Priatelia, takže potkan je naozaj skvelá nástroj na hlavátku, lenže väčšina týchto potkanov má jednu a to veľkú chybu. A to je, počujete to? Tie guličky v sebe. Niektoré potkany dokonca majú dve guličky, aj tu v zadnej časti, aj v prednej. No a určite za mňa je to dosť taký plašič, doslova, na hlavátky. Aj známi mi určite poradili potkany bez guličiek. No a ja som si to už trošku prerobil. Tomuto som vlastne dal dole chvost. Vyvrtal som tam dieru, do ktorej som nalial lepidlo a tú guličku som zalepil. Rovnako aj tu hore som mu vyvrtal dieru, zalial sekundovým, guličku zalepil, nechal som to už zaschnúť, aby sme si to vyskúšali. Aha, je krásne tichý. Takže tohto potkana mám pripraveného. Aby mi senka netiekla voda, stačí tam buď zaliať viac lepidla, alebo ja si to pre istotu aj trošku zatmelím. Takže hurá na hlavátky, priatelia, potkan je naozaj skvelá hladinová nástraha, ktorú určite vyskúšajte buď neskoro večer alebo ráno, ale sú prípady, kedy aj cez deň na to chytíte, takže určite ho vyskúšajte. Čau.